12:34 je náš čas, vtedy dropujeme. If you know, you know. Keď robíš vlastnú značku, tak chceš mať vlastné pravidlá. Kurva, to si nikto nekúpi. My sme asi zbankrotovali. A veštica mu povedala, že je čas. Tak v čem má větší potenciál vlastně podnikat spolu? To, čo ťa trápi a zabera ti najviac energie, to prestane robiť. Fokusuj sa len na to, v čom si dobrý. Povedal nám, že chce majoritu firmy a dá nám za to na názve značky stroskotalo niekoľko ako fakt zásadných svetových koláb. Já jsem byl asi tak u 3 z nich. Tak choď do prdele, do Tajska, pestuj tam slepice. Ideme založiť značku. Ideš do toho? Come on, jasné, dám vám výpoveď v Red Bulle. A potom, fuck off, už som starý, come on, okamžite mu idem zavolať a musíme to urobiť teraz, lebo urobím to o rok a stratím rok. Hľadať work-life balance predtým, než vlastne work začne, tak je proste blbosť. Zdravím naši komunitu Together. Dneska tady mám 2 speciální hosty. Podíváme se na příběh značky Life is Porno. Mám tady oba zakladatele značky. Jsou to naši vlastně první hosté tohohle konceptu, který ještě nemá název, takže dolů do popisku dáváme naše návrhy a budeme rádi, když nám poradíte s tím, jak vlastně celý ten náš koncept pojmenovat. Je to něco mezi podcastem a talk show, ale primárně je to o cestě, inspiraci, a vlastně o tom, abyste i vy naší komunitě, našim uživatelům z Together mohli trochu přidat svýho know-how, ale zároveň i právě těch hezkých vzpomínek, jak to celý v tom biznesu vašem bylo. Proti mě sedí Tino a Dian, zakladatel Life is Porno. Čau, bracho. Čau. Together Talk. Together Talk. To je takový prvoplán, kámo, trošku. Ja viem, že prvoplán funguje najlepšie v tomto svete. Máš pravdu. Já jsem už takovej jeblej, že prostě mě tak nějak táhnou ty věci zkoušet, jakože vždycky trošku debilně. Víš, jakože máš Together. Tak už máš zložitý názov Together a vlastne k tomu už nepotrebuješ druhý zložitý. To máš pravdu. Druhé zložité slovo, ale ako samozrejme. Takže Together Talk. Co bys tam dal, Diane, ty za název? Dáme to do návrhu, když tak jdou do komentářů. To Together ma baví, že to spojíš. Asi by som súhlasil s týmto. Takže Together Talk za vás. Tak ho přidáváme do seznamu konceptů. Možno v priebehu napadne ešte niečo rozumnejšie, menej prvoplánové, takže potom. Jasné, potom v pohodě úplně. Jak jsem už říkal v úvodu, chtěl bych se dneska pobavit o tom, jak vlastně vy jste se seznámili, protože celkově ta cesta i to téma je to, čím se Together zabývá. My chceme spojovat lidi a dávat jim šanci nakopnout své podnikání. Udělal jsem si nějaký research a toho, jak to vlastně u vás bylo. Jak jste se poznali? Hele, žádný strach, podcast ještě bude pokračovat, ale tohle vám předtím musím ukázat. Mám tady totiž pro tebe něco, díky čemu ti budou chodit peníze na účet každý měsíc sami od sebe. Celý tenhle proces probíhá u našeho partnera Fingood. Je to easy a stačí investovat klidně po malých částkách. A teďka dokonce získáš 1000 korun za registraci, pokud zadáš kód Together. Víc informací najdeš dole v popisku a teď už pojďme zpátky do podcastu. Keď som toho týpka zbadal, keď som fajčil vedľa školy a išiel okolo mňa v NI Carhartt tričku limitovanej kolekcii, tak som si povedal, že ten týpek má štýl. Že s ním sa spoznám a že som cítil z neho nejakú energiu a jak sme sa spoznali, tak odtedy sme bráchovci. Nice. Ja si tiež pamätám prvý moment, keď som Diana videl. Sme veľká prednášková sála. A prišiel, to bolo tak nejak, už začal ten semester, on začal trošku neskôr a pýtam sa, že kto je ten týpek v oranžovej bunde s kapucou a spal non-stop vyvalený na prednáškach, že kto je ten týpek. No sme sa nejak zoznámili a strašne rýchlo si to fitlo a my sme vlastne asi po 3 mesiacoch, ako sme sa poznali, na spoločnú divokú dovolenku. Okay. A the rest is history, no. Vlastne my sme tú vysokú školu dali v Trnave 5 rokov, ako fakt bráchovsky v podstate. Sme tam povymýšľali rôzne veci, ktoré sme robili spolu. Už vtedy rôzne projekty a tak. A tak, no a potom vlastne Diana to zavialo do Prahy a mňa neskôr za ním. Ale myslím si, že prvá myšlienka vzniku značky už bola tam. Ja som na výšce, už to začalo. Ja som maloval oblečenie airbrushom a pre rôznych interpretov alebo tak. A nejak sme sa o tom bavili, že urobíme vlastne spolu značku, keď vyjdeme vlastně školu. Jako zájemně zaujalo to oblečení, takže jste si řekli, hele, pojďme to dělat spolu? On už mal nejakú skúsenosť s tým online shopom, alebo tak, mal tuším skateový shop a tak mi to prišlo presne, že sme si k tomu celkom sadli. To bol tuším prvý názov, sme si vymysleli Percento. Percento, no. Že to bude iba logo Percento.
On bol vtedy začínal 100% repovať, alebo nejako v takomto zmysle a to percento nám dávalo taký dobrý symbolický význam, že sa s tým dobre pracovalo. To bol pekný vizuálny symbol, vieš, vizuálne to vďačný, funguje. no. Aha. A vlastne ja som vtedy repoval v tej dobe a Dian robil hodne airbrushových ako handmade vecí, ktoré sa teraz ako vracajú späť. A ja som vlastne riešil aj merch, nielen ako pre nás ako kapelu, aj pre niektorých iných interpretov a tak už v tej dobe. A plus ja som mal skate shop onlineový ešte od 17, takže ako sme tak rozprávali celý čas, že to bolo skôr také zasnené veci, že mať niekedy značku a robiť nejaký spoločný biznis, ale vlastne nikdy to nebolo úplne nič konkrétne a potom si to tú cestu našlo. Jest. A dokážete si vzpomenout na ten okamžik, kdy jste si řekli, hele, ten týpek je fakt v pohodě a máme tu cestu možná společnou, jako kdy vlastně jste si řekli, hele, pojďme to fakt udělat? Protože podle nějaký research jsem si udělal, tak vlastně se tam mluví o pornovile, ale to je podle mě daleko zatím, ne? To je už dávno potom. Bylo dávno potom. No. Protože ChatGPT si v tomhletom hodně plete, jak je zvykem. A jaký byl teda ten úplně první, jsi řekl, hele, dobrý, po seznámení, jasně, kde byl ten klik? Tak my sme 5 rokov fakt dávali študentský lifestyle. Ja som robil v Red Bulle vtedy, Dian ako umelec tak s nami spolupracoval, aj už vtedy ja som ho zapájal do niektorých projektov a podobne. A tam to nebolo také, že by sme ako si hovorili. To bol skôr ten sen, že mať niekedy spolu nejaký biznis, ale nebolo to také, že by sme ako si hovorili niečo konkrétne. Tam len hovorím, začali padať nejaké ako nápady tej značky prvé. A potom vlastne my sme tých projektov spoločne robili ako veľa rôznych, ako v rámci tých eventov, ktoré ja som organizoval a tak. A ty si maloval často pre rôznych ľudí aj ako murály alebo ako oblečenie. No a ten moment je celkom vtipný, kedy sme vlastne si vyslovene povedali, že ideme do toho, tak ja si naň úplne presne pamätám, lebo ja som bol v Rakúsku v centrále Red Bullu, ja som tam robil proste student brand, teda international brand manažera a vlastne často som ale jazdieval do Prahy práve na Pornovilu za klukmi, ktorí tu ako robili rôzne eventy, aj spoločne sme robili nejaké veci a jedného dňa mi prišiel e-mail, ktorý bol ako hromadný mail pre viacerých ľudí, ktorí boli v tej kópii a vlastne vykopol to Dian, že bol u Veštice a Veštica mu povedala, že je čas, pretože každý z nás vlastne v tej dobe robil na nejakom svojom ako keby piesočku. Ja som okrem toho, že som robil hudbu, tak som robil v tom Red Bulle. Chalani, s ktorými sme začínali, tak proste mali Lee Production, natáčali vlastne produkcia, videoprodukcia. On robil ten art. Jakša bol jeden z tých ľudí, ktorí boli v kópii, o čom veľa ľudí nevie, že bol v tých začiatkoch tiež live porno. A vlastne začali sme o dosť vážnejšie sa o tom baviť, že vlastne poďme spraviť brand, ktorý tu nie je, ktorý vlastne by sme sami chceli nosiť. A postupne sa to tak vyvíjalo, že vlastne sme s tom zostali sami dvaja, že vlastne tým, že vlastne chalani Production, tak si povedali, že sa chcú venovať práve tej videoprodukcii, že chcú ísť tým smerom. Jakša v tej dobe vlastne na tak poslednú chvíľu sa rozhodol, že chce ísť s tou eventovou časťou, no a v tej dobe I Love Party Production, yes. Presne tak, z čoho neskôr vzniklo Fuck Them a neskôr ako Love Them. No a sme stále zostali tak ako prepojení, ako tá nejaká crew, ale vlastne bolo to na nás dvoch. Súhlas, ale akože pripomenul si mi ten mail, pičo. Môžem rešiť, nevadí? V pohode. Sorry. Na komunite je to... Lebo ja si pamätám ten prvý telefonát, jak idem z Vltavskej, alebo idem Vltavskou z Lee Productionu, z ich office, lebo ja som vtedy chodieval za nimi a im som pomáhal. Ten telefonát, jak som ti volal do Salzburgu, že ideme založiť značku. Ideš do toho? Come on, jasné, dávam výpoveď v Red Bulle. A on vtedy mal akurát, do ňoho natlačili prachy, ešte urobil nadstavbu nejakú v Red Bulle, nejakú tu marketingový nejaký titul ešte navyše si dostal po tej výške. Úplne na ňo spoliehali, ja som mu toto zavolal, on sekunde, jasné, idem do toho. A pak si sekl v ten moment, jako, nebo nějaký návaznosti s tím jobem? Nejakých mesiacov. A šel si dělat prostě naplno, si do toho skočil po hlavě prostě, šel si společně dělat tohle. A to bylo ještě v době, kdy tam byli všichni, vás bylo víc. Nebo už to bylo... Jo, áno, to nás bolo víc, to bola vlastne tá pornokrúta základná, alebo tak, že... Ale ešte predtým som mal jeden veľmi dôležitý
bod, kedy ja som mal celkom dobre rozbehnuté malovanie na Slovensku, že som sa tým živil rôznymi zákazkami, som navrhoval reštaurácie, kluby, blablabla. A Tino mi sám povedal, že ty si svetový, že ty proste sa stratíš v Prahe, či v Bratislave, že to je v Trnave, sorry. Že si v Trnave strašne zbytočný, že potrebuješ ísť do veľkého mesta, tam sa presadíš, chalani tam otvárajú tú pornovilu, pôjdeme tam, ja som tam bol tuším na začiatku roka, alebo tak, ešte tam boli nejaké voľné byty, Kačer, Tito z Red Bullu a vlastne on ma do toho tak trošku posotil, že okamžite vypadni do Prahy, nemáš čo robiť v Trnave, že a už keď som sa rozhodol v sekunde, ak som spravil titul, úplne random, vlastne sa to všetko stalo, tak som v sekunde takto zbalil veci, že do Prahy a už som vedel, že všetko sa už bude diať. Aj keď trní tá cesta, ale už som vedel, fokus bol jasný, že niečo sa stane. Yes, dostaneme se k tomu. Skočím ještě zpátky, zazněla tady věštica, že proběhla to bol joke. Ja si len pamätám ten predmet toho mailu, že on vlastne bol taký a ja mám ho teraz v hlave. Lebo on mi ho teraz vlastne pripomenul ten mail, že vlastne oni ma ja som bol extrémny pankáč. Ja som neodozdával práce do škole, nič, ja som išiel strašne freestyle úplne. A oni vlastne, Tino alebo ešte Kačer mi hovorí, Vraško, musíš to dať všetko do mailu, napísať nejaké ciele jedno s druhým a tak, nejaké prvé investície do toho. A čo chceš odo mňa? Tak som sa vyhecoval, napísal mail a predmet bol takýto nejaký akože vtipálek. OK. Takže já jsem si paradoxně myslel, že právě v tom máte ty karty, měli jste ty karty rozdaný, že jste každý věděl, že třeba víc jako budeš skrz ten art, že vlastně ty neubaví třeba skrz ten business, tak nebylo to tak. Vy jste do toho skočili fakt jakože parta a šli jste prostě rovnou a co, ale to bolo taký pol rok, dajme tomu, kedy sme... Rok sa to vlastne vymýšľalo celé, no. Akože úplne vážne, že nás bolo veľa ľudí a ne každý bol do toho až tak zainteresovaný. Napríklad Karky robil videa, ale proste jeho snom nebolo mať značku oblečenia, proste on len jak sme bola tá crew a rozmýšľali sme dosť podobne, tak sme to vykopli celé, lebo to bolo logo celej našej crew, to, že ideme robiť I Love Porno značku, to bolo ako... Takže vlastne vtedy, ono sa to formovalo postupne, keď každý z nás ako hovoril si, že čo by... Vieš, povieš si, ideme založiť značku, on vidí niečo iné, ty vidíš niečo iné, ja vidím niečo iné. A najviac sa to preťalo asi u nás dvoch, si myslím. A keď sme tomu začali dávať ten reálny rámec, tak vlastne to tak zostalo. My sme dlho potom z Lee Production zostali ako hodne prepojení, veľa projektov sme robili spolu, my sme robili film festival, snowboardingy, presne tak. Jasne. A takže my sme vlastne stále tá crew zostala, ale vlastne ako to rozhodnutie, že ideme do toho fakt spolu, proste 50-50 od since day one, tak vlastne bolo už na nás dvoch. No. To propojení těch několika, vlastně, že to nazvu jako divizí, co jste měli, tak bylo to klíčový v rámci růstu té značky? Nebo to bylo spíš jako nice to have, že jste měli přesně ten kamera tým, nebo jak tohle to bylo postavený, namyšlený? Když jste řekl, jdem dělat značku a do toho tady přesně byl Karkis a spol. To bylo skoro. Prostě jenom to měl nějakou flow. No. Vymýšľali ste projekty proste. Bolo to, že ty budeš robiť to, ty to. Vôbec úplne na začiatku to bolo freestyle, robme. Ja som navrhoval vždy tie veci, ale ako s každým, že som im ukázal, môže, čo si o tom myslíte, pôjde takýto fond, takto to urobíme. Ako vždy som to väčšinou navrhoval ja, ale ako s odbornou radou, s každým sme sa bavili. Yes. A ten výběr třeba těch projektů, zazněl tady snowboarding, tak byla tam nějaká inspirace, předpokládám, i v rámci velikosti z toho Red Bullu, že ten už asi tehdy dělal nějaký že, aktivace, takový jako s přesahem do nějakých cílových skupin a vlastně zaujmout. Tak, no práve to tak úplne nebolo, pretože konkrétne snowboarding začal vlastne ako autorský projekt Karkisa, ktorý bol vlastne v tej dobe ako Lee Production. A on si vymyslel, že ide spraviť ako prvý snowboard, alebo jeden z prvých snowboardových filmov. A z tých snowboardingov nakoniec bolo niekoľko, tá séria. A ono to nebolo, že teraz akože ideme si spraviť brainstorm, čo by v brande fungovalo a snowboarding je cool, tak poďme robiť snowboardové filmy vôbec. Bolo to naopak, že my sme išli vlastne od tých našich základov, že vlastne na to zrazu, máme tu skateovú crew, ktorú máme pokope zase už cez brand spojenú, tak poďme spraviť skateboarding. A už to išlo, potom bol wakeboarding. Ale tá prvotná myšlienka vlastne nebola, ani brandu vlastne nebola, že ako poďme spraviť akože názov, ktorý bude aj nejakým spôsobom provokatívny, alebo niečo. Nie, proste všetko. No strašne zvláštne sa teraz po 13 rokov na to pozerá, ale proste tak to bolo. Ono, tie veci nám tak nejak plynuli sami. No. Přitom z toho vlastně vznikla extrémně ikonická věc,
legendární, protože já si fakt vzpomínám, Nobody mi to ukazoval, když jsem byl jako děcko úplný, že jo? Vlastně jsme se stýkali u naší babičky a ukazoval tam nějaký jako záběr prostě z toho a říkám, že extrémně cool a tehdy jsem ještě vůbec jako nebyl ve scéně v ničem, takže z toho i zpětně jako můžu vyhodnotit, že vznikla fakt ikonická věc, už jenom ten název a co, jak to bylo pojatý a tak. Skvělý. Ještě se vrátím úplně k začátku vlastně v rámci budování té brandové identity. Vznikl teda název Life is Porno, jasně. Patří k tomu neodmyslitelně ikonický logo. Jak jste cítili, že ten směr, kterým jdete, je ten správný? Byl to dlouhý proces, nebo prostě rovnou to padlo, že to je ono? A... Ešte pred začiatkom brandu mala celá crew na prdeli razítko I love porno. Yes. To sme ešte ani nechyrovali, že vrátane napríklad Nobodyho. Sme ani nechyrovali, že to niekedy bude značka, ktorú bude niekto nosiť na sebe. To bol zase taký joke na to I love New York a na také podobné veci. To boli street arty zrazu, kvanta stickerek v uliciach a to bolo všetko ešte predtým, než vôbec sme si povedali, že ideme založiť brand. Takže tá crew to bol vlastne náš spôsob umenia alebo toho rozšírovania, že vlastne toho... Takže v období, kdy už se lepily všude samolepky a vyšly až k šiltovkama začal brand. Když se pověsila k šiltovkách, to už byla nastartovaná značka? To už značka existovala, je to tak. Yes. Protože pamatuju si, že právě těch aktivací takhle v tu dobu bylo víc, tak mě právě ještě zajímá, že kdy to bylo konkrétně, že teda jasně chápu budování brandu I love porno, Life is porno, vlastně to vznikalo z toho jakoby joku, ale kdy se to přetavilo v to jako logo přímo té značky? Nebo to fakt šlo souběžně s tím? Išlo to súbežne. Strašne prirodzene, že tam nebol vôbec zámer, že toto logo bude fungovať ako značka. To bolo úplne random, to my sme netušili, že bude niekedy značka. Ale viem, že potom už keď sme nad tým začali uvažovať, Kačer mal namalovanú nejakú šiltovku, raz premaloval I love porno, tam bola úplná pankáčina a niekto sme si už vždycky stredali, to bola taká naša na party. A raz som si povedal, že namalujem šiltovky I love porno, urobím ich 20, budem ich predávať na tomto porno tattoo feste našom a že ak si to ľudia kúpia, tak asi to bude mať znak toho, že asi to možno bude fungovať na ľuďoch, alebo to recesia. Oni sa v prvý deň tam došli všetci ľudia a vykúpili všetky šiltovky, že nice. Asi to možno bude fungovať. Nice. A potom sme išli. Asi vlastně v dnešní době nic takového podle mě už nevzniká. Myslím si, že většinou, když někdo přijde s nějakým nápadem, tak rovnou jde a snaží se z toho jako těžit peníze. Vnímáte to jako kontraproduktivní právě tomu, jak k tomu přistupují ty dnešní lidi, co začínají? To je totálne iná doba. Proste to sa fakt nedá porovnávať. Keď sme začínali, tak ako vyrobiť vlastné tričko s vlastným strihom, s vlastným materiálom bolo sci-fi. To bolo proste to, že sa nám to podarilo mať výrobcu, cez ktorého ja som sa dostal cez nejakú kolegyňu z Red Bullu z Indie, ktorá že sme boli schopní vlastne ako spraviť, že niekto s nami vôbec jednal, tak to bolo nereálne. Teraz vlastne v katalógu si vybereš, keď začínáš, tak proste už nemusíš ísť do tej hĺbky a vlastne katalógové trička máš všetky možné strihy, aké len chceš. Takže strašne neporovnateľné, ale ja sa ešte vrátim trošku k tej tvojej otázke, že tie šiltovky v uliciach. Pre nás je vtipné, že vlastne šiltovkami to začalo, to bol jeden z našich ako takých najikonickejších a doteraz je produktov. A my sme vlastne, to bol nápad náhodný, že Dian povedal, že ja chcem rozvešať šiltovky v uliciach ako formu street artu. Pre mňa je to proste art, ktorý malujem a ja ich chcem rozvešať na úplne blbé miesta, kde sú fakt vysoko. A my sme to spravili proste teleskopmi, tak to boli tie biele, boli prvé, ne? Já to úplně to vidím, to video. Bavíme sa o tom, že... robil také dobré video sekané. Takový dobře streetový, yes, mega. No a my sme tie šiltovky zavesili, v tej dobe začínal Instagram, to bolo akože fakt stovky ľudí. Tak to jelo hlavne na Facebooku, že si pamatuju tejto video. Facebook, presne tak, ale vlastne na Instagrame sme prvýkrát spravili to, že sme vlastne tie šiltovky tam aj odfotili, ale ako art. A nám vôbec nedocvaklo, že niekto si spravil nočný trip Prahou a tie šiltovky vyzbieral a proste liezol po tých miestach a zrazu vidíš, ako týpek proste za volantom sedí a má takto asi 8 šiltovek bielých a vlastne nám to vtedy tak docvaklo, že tí ľudia to hľadajú.
Na čo sme samozrejme neskôr nadviazali a doteraz nadväzujeme a sme spravili vlastne huntingy, že sme robili skryté kamery a natáčali tých ľudí pri tých šialených situáciách, príde s udicou a z hora proste si to navinie alebo potom si ju teleskopicky ako dá. Takže to bylo všechno organický? To bylo všetko úplně organické. OK, já jsem zrovna říkal, jestli to už potom v nějaký fázi nepředostlo jako v plán, že udělám právě trošku bizarní situace, že to někdo půjde lovit a natočím si ho u toho, jestli to nebylo jako promyšlená věc, že někdo půjde právě přesně jako s udicí. To všechno bylo čistě, že lidi zajebali. Normálne týpek na náplavke, proste, jak je ten veľký múr, tak prišiel, sme si hovorili, to není možné zo spodu, to není možné nijak dostať, že je to tak fakt vysoko, že musel by si mať rebrík alebo niečo. A týpek prišiel z hora, dal udicu a proste si to navil. Takže vôbec žiadne ako fejkové veci. Yes. Kolik ste rozdali těch šiltovek? Tehdy. Len do Londýna sme išli raz so stovkou, 150. 2 kufre len šiltovek sme vyťahli a sme mysleli, že v Londýne rozdám 150 šiltovek a že niečo sa stane vôbec. 150 takto zmizlo. Ale 3 dní sme len vešali šiltovky jak blázni. Ložil som všade. Ale Slováci to zbierali. No, veľa. A vlastne my sme dali veľa šiltovek. Prvé úplne podľa mňa boli Berlín. Ale stalo sa to takým našim tiež signature, že vlastne hlavne v období narodenín robíme teraz také huntingy. My sme mali teraz ako Live is Porno narodeniny v srpnu, v auguste. A vlastne tento rok sme to posunuli zase na nejaký ako ďalší level. Myslím, že 88 rôznych spotov za asi 4-5 dní a po celom Československu, že niekedy to bolo fakt len tie väčšie mestá a tak, ale proste my teraz fakt ideme úplne random, ľudia nám píšu, kam chodiť a tak a tým, že máme tie naše spojky, máme tých našich core fans z Rumpel Crew a podobné, tak proste tí nám s tým pomáhajú a proste stále to nejak pušujeme a tých ľudí do toho zapájame. Yes. A jak se vám osvědčilo takhle zpětně, že vlastně vy jste té komunitě hodně dali? Cítíte, že tím, že vy jste jim dávali, tak vám to hodně vrací právě tím, že třeba pak podporou ten reálný nákup a že takhle jste si vypěstovali tu komunitu vaší? Nebo to v tom nemá zas takovou roli, ty jako různý přesně huntingy a rozdávání a tak dále? Že právě to podle mě mohlo i budovat nějakou emoční asi vazbu, ne? To, že od vás měl něco... Ja si myslím, že to nerobíme s takýmto až úmyslom, vieš, takto keď to povieš, tak mi to príde, že... Jasně, myslím jako retrospektivně, že to třeba rozdáme, vnímáte. aby si nakupovali. Rozdáme, lebo nás to baví, je to fakt vtipné, vieš, že to nice, baví ma to. Ale proste asi to ovplyvňuje potom aj predaj, vieš, že ľudia ich to baví a... Já ani nemířil tam, že byste to dělali záměrně, spíš mě zajímalo, jestli teďka zpětně cítíte, že právě tenhle ten vlastně váš jako kdyby ústupek, že jste do toho dali kus sebe i svých financí samozřejmě, že to není zadarmo nic, není zadarmo, tak vlastně jestli zpětně cítíte, že ta core crew je právě díky těm činům a krokům. Milión percent. Ja si myslím, že sme do veľkej miery komunitný brand. Samozrejme, vždy tie veci sa dajú robiť lepšie, viac má tú komunitu zapájanú, ešte viac ju ako opečovávať a tak. Proste robíme to v rámci našich možností, sme stále ako malý tím a vlastne nie je reálne, ako nemáme 4 community manažerov, ktorí proste s tými ľuďmi pomaly telefonujú, ale myslím si, že tí naši, nielen tí core fans, ktorí to razítko proste naprdeli doteraz majú, sú fakt ako stovky ľudí, ktorí majú ako naše logo vytetované. No, nám furt chodia, pravidelne nám chodia, ako, a nie málo, že to naše logo majú a to už viac ako brand človek, vlastne ja viac od toho človeka ani nemôžem chcieť, už čo je viac, vieš. Už nech si niečo dáš vytetovať navždy a myslím si, že je to jedna z veľkých dôležitých ako keby aspektov toho brandu, že prečo vlastne ten brand stále tu je. A druhá je možno tá, čo povedal Dian, že vlastne u nás tie veci tak nejak plynú, že nie je to na prvú dobrú takéto, že vyžmýkam z toho publika maximum. Nikdy sme to nerobili, radi dávame, aj keď niekedy to nedáva biznisový zmysel, tak robíme niektoré veci aj proti tomu, vždy sme robili. A vlastne tých ľudí to baví, takže myslím si, že to je taká náväznosť pekná, vieš, taká taký ten tribe vlastne. A nenarazili jste pak právě při už nárůstu, že ta komunita roste, jak říkáš, není možný mít 4 community manažery, který se o to postarají. Nenarazili jste právě o ten strop toho, že ho z níše najednou bouchneš úplně, že všude, že vám to začali některý ty lidi jako bouchat o hlavu, že ale to už není co bývávalo klasika, že vlastně. Jasné.
Miliónkrát. Jak tomu se snažíte právě jako vyrovnat se tady tomu, nebo to prostě necháváte bejt a věříte, že ty real fans to pochopí? Stalo sa to vlastne niekoľkokrát alebo v nejakých momentoch určitých. Jeden z takých prvých, ktorý si ako pamätám ja, že vlastne na tom začiatku, keď proste vypredávaš tie šiltovky a ide to a my sme boli non-stop vypredaný brand, ale nie preto, že by sme chceli byť vypredaní. My sme nemali na výber, vlastne sme vydali veci, oni zmizli a my sme boli šťastní, lebo keby nezmizli, nemáme na výrobu ďalších, takže stále si vlastne nabaloval. A samozrejme potom bola určité obdobie, kedy nám ľudia hovoria, no už to není čo bývalo, už to vidím všade. A vlastne ty na to vlastne pozeráš, že počkaj, čo znamená vidím to všade? Lebo keby to vidíš všade, tak proste prídeš do supermarketu na futbalový zápas a tam vidíš 10 000 ľudí v tých veciach. Ja som vedel, že tých 10 000 nemôžeš vidieť, lebo inak by som proste nepredával a nežil ten život, ktorý som žil. Takže naša odpoveď na to vždy bola, že si medzi správnymi ľuďmi, preto to vidíš všade. Môj strýko alebo pradedo niekde na Južnej Morave alebo na konci sveta na východnom Slovensku to nevidí všade. Takže ty to vidíš všade, lebo si na správnych parties, na správnych eventoch so správnymi ľuďmi, ktorí samozřejmě nějakým způsobem se přiťahují a... Se z toho takový symbol, který ti dává najevo, že seš tam, kam patříš vlastně, jako že to jsou tvoji lidi. A my jsme to otočili, že namiesto toho, aby si vlastne bol, že už to není limited, už to není ultra cool, hovno, príď za tým človekom, daj mu 5. To je váš my máme vlastne takéto naše if you know, you know. Yes. Proste 12:34 je náš čas, vtedy dropujeme. No. If you know, you know. Yes. A proste nemusí to vedieť každý, my nie sme brand pre každého. My nechceme byť brand pre každého. Tady ta numerologie 12:34 měla nějaký ještě další důvod, nebo jste chtěl ozvláštnit od typu, že vlastně to je nejhorší čas na to něco, že jo, jakkoliv publikovat kdekoliv. Jako třeba v naší redakci tenhle čas je úplně mrtvej. U vás je to samozřejmě jiný, jste si naučili tu komunitu. Tak už keď máš takýto názov a takéhoto parťáka, tak to my sme išli od začiatku úplne blbosti. Ceny sme si vymýšľali postupné, vieš, baťové ceny vtedy boli. Úplne vždy, ešte stále to vlastne funguje, proste to tam poslať o 2 koruny nižšie, aby to pôsobilo vizuálne lacno. My sme išli úplný opak, 404, 4004, vieš, že proste, čo sa nám páčilo, 4321, to je pekné číslo, daj to. Šiltovka najprv stála 1234, alebo 777. Nám sa to ľúbilo číselne, keď robíš vlastnú značku, tak chceš mať vlastné pravidlá, nechceš ísť podľa ostatných. No jasně. Tam potom je přesně ten rozdíl, kdy vy jste to pořád dělali pro tu komunitu a s láskou a zbytek se vždycky snažil dělat hlavně ten core business toho, že jdu prodávat vlastně svůj brand, že ho rychle vydělat a rychle moc dělat další. Jak dlouho trvalo vám z téhletý vlastně fáze celého Life is Porno, kdy to bylo od releaseu na release, dostat se do fáze, že se to vlastně fakt stal z toho ten regulární business? Ačkoliv jste za začátku dělali kroky, které vlastně by byly v business manuálu někoho jako úplně nepřípustný. Hodně dlho. A dlhšie než ktokoľvek z divákov, ktorí rozmýšľajú o vlastnom brande, by chceli počuť. Ale ono to má ešte iný trošku rozmer. Určitě. Že právě ta dnešní doba je zrychlená, jako bych to rád rozebral právě. Ale ono to má ešte trošku iný rozmer, lebo to není buď alebo, že buď som limitovaný, alebo si to môže kúpiť každý. Ty vlastne, alebo my sme potrebovali kreknúť ten model toho, že prídeš na ten shop a vždy si budeš mať čo vybrať, ale zároveň budeš mať limitované veci, ktoré zmiznú v sekunde, proste, ktoré sa čaká, padne ti web a zmiznú. A tá hranica je strašne tenká medzi tým. A my sme sa ju snažili nachádzať a nachádzame vlastne doteraz stále, že čo sú tie počty, čo sú tie veci a v akých tých edíciách to robiť. A myslím si, že vlastne inak to ani nejde, pretože ty, a to sme si uvedomili našťastie ako v relatívne skoro, čo sa týka toho brandu, ale trvalo to dosť veľa rokov zároveň, že ty musíš mať na tom shope nejaké tie evergreen veci, ktoré vlastne nikdy sme v podstate neristokovali veci. To bolo naša ako keby mantra, že neristokujeme veci. To sa zmenilo len nedávno v podstate, kedy máme illegal kolekcie a original kolekcie. To sú naše proste bestsellers, alebo to sú naše ako keby essentials, dá sa povedať. A ty by si mal byť schopný prísť na náš web v podstate kedykoľvek a byť si schopný kúpiť niečo z týchto vecí.
aj keď ťa tam možno dostala tie limitované jeans, ktoré Dian spravil s nejakým mladým návrhárom, alebo tá handmade šiltovka, ktorá síce už na šope nie je vypredaná, ale ty máš možnosť toho druhého niečoho. Takže ten balans medzi tým, to bolo vlastne, to je taká tá už potom trošku matematika a trošku ekonomika hlavne, že musí byť za tým, lebo bez toho, aby si mal tie veci, ktoré ťa vlastne vyslovene živia a ktoré ti dávajú ten biznis aj v dnešný deň, nie len v deň releaseu, tak bez nich nemôžeš robiť tie s prepačením blbosti a tie hardcore veci, ktoré, že si uletíš a že rozdáš tie stovky alebo tisícky vecí v uliciach. Takže musia byť tie veci prepojené, musia si nejak sedieť navzájom, musia na seba nadväzovať, ale zároveň my sa snažíme robiť všetko preto, aby ten náš fanúšik, skôr ich voláme fanúškovia než zákazníci, aby vedel, že to nerobíme len s tým zámerom toho zisku. Aj keď samozrejme predávam nejaký produkt, z kterého samozřejmě ten zisk mať chcem. Yes. Když jste došel do tohle bodu, že je potřeba to dělat tímhle kompromisem, neměl s tím nějaký clash? Jakože vlastně si najednou musel dát kompromis mezi tím, udělat něco víc basic. Čo, ja som mal clashov, kámo. Koľkokrát som to chcel stopnúť. Minulý týždeň naposledy, podľa mňa. Ne, to je jako pre umělce, to je... ten první clash. Když jste teda měli, říkáš, že ta cesta byla dlouhá, což nemusíme zásadné asi konkrétne. bola investícia do nášho brandu. Ako predtým prechádzalo strašne veľa rôznych ťažkých vecí, životných situácií, čo sa nám diali v rodinách, hocičo, a potom sme vymýšľali kopec iných projektov, on ešte mal Forbidden Taste, takže my sme mali ako fakt špecifickú cestu, ale proste našťastie to furt šlapalo, takže vlastne až tá investícia a nejaký finančný riaditeľ a takéto, že ekonomická stránka brandu už nebola na nás dvoch, pankáčoch, ktorí si idú freestyle a ja som vymýšľal annual kalendár na budúci rok, toto sa predáva, toto bude lepšie, tuto namalujem úplný freestyle. Teraz máš človeka, ktorý ti všetko krásne ukáže podľa dát, že týmto smerom by si mal ísť a mi to uľahčuje a môžem navrhovať tie veci už trošku jednoduchšie a nestrávim mesiace na tom, že na čo vlastne mám, čo môžem vyrobiť, čo sa predá a či neskrachujem. A kedy? No akože teraz, akože bola to investícia, určite investor, keď vstúpil do nás, tak bol zásadný. A z začátku vnímal jsi to jako omezení, jakože litoval z toho v nějaký moment třeba? Vůči té značce? Jako v rámci toho investora vlastně, že jasně víte, nikdy. Že jdete růst dál, ale na druhou stranu se tady ukazují nějaký omezení. Ja som to bral všetko ako... Na mňa to už bolo moc. Ja som ako napríklad nikdy nechcel riadiť firmu alebo mať pod sebou ľudí. Ja som nebol nikdy nejaký mentorský typ, alebo vždycky som si radšej všetko spravil sám a nerád som zadával niekomu robotu, pretože mi to dávalo dvojitú robotu. Najprv mu to vysvetliť, potom mu to opraviť. Radšej som si vždy všetko robil sám. A zrazu už keď máš ľudí pri sebe správnych, ktorí ti s tým pomáhajú, máš aj dostatok financií, aj sa ti otvára zase kapacita času, tak sa ti lepšie spolupracuje a ten prechod do toho, aby som ja mohol delegovať nejakých grafikov, dizajnérov a výrobu pod sebou bol fakt ako taký dosť zlomový pre nás, lebo ja som si hocikedy povedal, že mňa už to nebaví každý mesiac namalovať 150 šiltoviek. A hlavne, keď som ich maloval, tak ja som hovoril Tinovi, kurva, to si nikto nekúpi, to je 150 šiltoviek. Oni zmizli za 20 minút a Tino, ty si blázon, mohol si ich urobiť viac? A ja, že čo? Akože toto sa nám dialo furt, ja som už nechcel namalovať tú šiltovku. A teraz už našťastie ich nerobím toľko, že už to robím väčšinou, niekedy urobím jednokusovku, že jednu šiltovku robím príliš dlho a proste stojí 200-300 eur. Alebo mikinu, alebo batoh namalujem a proste to iba ozvláštňujeme ten brand, že už máme tie stálice, ako hovoril Tino, máme akože niečo, čo restokujeme, 2 základné produkty, ale už máme naškalovaných tých produktov viac, ktorí si môžu vybrať, ale furt je to core o tom handmade, o tej jedinečnosti, na tom vznikla celá značka, lebo neboli produkty, ktoré sme my chceli nosiť a ja som všade v obchodoch vlastne videl všetko copy-paste, tak vlastne na tomto vzniklo, že urobíme značku, ktorá tu neexistuje. Proste budú handmade veci, budú špinavé od farby, nikto to nerobí. Ale teraz už našťastie to nestojí na tom. Prvých 8 rokov alebo 5, 8 som prehnal, 5-6 rokov určite, 7. To stálo na tom, že namalujem veci. Yes. Lebo že som namaloval stoly z IKEA,
že nám dochádzali prachy a ja navalujem stoly z Ikei, dáme ich za 7 000 alebo za koľko. Úplne tak sme vymýšľali blbosti a proste ti tam prišlo 40 000 v tej dobe a proste si dokázal z tých 40 000 nakúpiť nejaké šiltovky alebo trička a manipulovať. Takto sme išli úplne freestyle. Úplne haslo proste. Faktúru, Úplný. Tino raz mi zavolá, že trošku asi to... jak to už bola, čau. Ja som asi nezaplatil nejakú DPH-čku. My sme meškali s DPH-čkou asi 2 dní. My sme asi zbankrotovali. Sme nemali peniaze na účte. Sorry, utekám od zotoča. Sorry. Takže mi zavolal, že zabudol zaplatiť DPH-čku, že sme asi v krachu. Že vlastne... Zrazený účet a vlastne daňový úrad nám stiahol posledných 200 000 účtu. 250 alebo tak sme mali na účte a zmizlo. Tak čo, tak idem rýchlo do ateliéru, mám tam ešte 150 šiltovek. 100 šiltovek som namaloval, za 2 dní vypredaných a my, že OK, poďme znova. Yes. Takže vlastně z úplného punku, tady prostě z bandy kámošů, přes postupný hustle se došlo k investorovi. Ja. Kdo přišel s tou myšlenkou, že ale potřebujeme to dostat o level vejš? A kde jste hledali? To sme vedeli, ale ako Tino je v tomto úplne hlava, on je náš CEO už. Bolo to ako, my sme to vedeli, že vlastne v tom začarovanom kruhu, že sa nedá už existovať, pretože vlastne ako, toto boli také fakt punkové začiatky, že tam boli rôzne situácie prvé roky, čo sa nám ako diali, ale samozrejme potom postupne, ako sme mali už tým ľudí, nejaký o niečo na niektoré veci, tak vlastne tie samozrejme určité časti toho biznisu sme profesionalizovali. A že sa nám už darilo, že sme mali z čoho zaplatiť toho človeka a tak ďalej, Takže samozrejme, bola to taká postupná cesta, že vlastne v každej tej oblasti sme vlastne mali nejakého človeka zrazu pod sebou juniornejšieho. To nám ukázalo, že vlastne možno si dokážeme dovoliť aj človeka seniornejšieho, lebo si on na seba rýchlejšie zarobí a tak, ale bolo to stále takéto, že vlastne ak chceme dosiahnuť to, čo chceme byť proste normálne ako najsilnejší brand tu a nie len tu, tak to nejde takýmto spôsobom, že vlastne že stále proste do toho, čo zarobíš, tak do toho vleješ. Banka ti vlastne nepožičia, do toho bola vlastne situácia, aká bola ako celkovo vo svete, takže vlastne ten e-commerce takýto hlavne, tak ako to sa bankám nechcelo na to požičiavať asi nikomu. No a vedeli sme, že vlastne jediná cesta je nájsť nejakého partnera, ktorý do toho biznisu s nami pôjde. No a ja som o tom písal v knihe trošku zdĺhavo, poviem to v úplnej skratke, že sme vlastne začali rozhadzovať siete, že vlastne chceme sa posunúť ďalej, chceme ten brand posunúť niekam ďalej, že my vlastne sme úplne nehľadali smart money, my sme tú roadmapu videli, my sme vedeli, kam sa chceme dostať aj ako. Takže jste ani nehledali jako jakýho parťáka, který s tím pomůže jinak. Vy jste prostě fakt třeba jenom kapitál, kterým to prostě protlačíte dál. Prioritne, hej. Potrebovali sme rozšíriť portfólio, potrebovali sme... Co teda hodil na sítě někam, že hledáte investora? Úplne nie, ja som začal rozhadzovať siete, som začal ja skôr, ako medzi ako ľuďmi z biznisu a podobne. No a vlastne cez môjho dobrého kamaráta sme sa dostali vlastne k jednej venture capital, respektíve private equity pod nejakou venture capital firmou, s ktorou sme začali ako jednať dosť intenzívne, kde vlastne zrazu proste sa nám ako otvárali možnosti, že mali ako napojenie a dizajner, tam padali mená, že donesieme sem človeka z Moncler a že proste ako z high fashion a podobne. A to bolo vlastne dosť intenzívne jednanie dosť dlhú dobu. Až vlastne ten človek, ktorý bol za to zodpovedný, tak vlastne úplne si nás pozval, že teda to už bolo fakt, ten deal bol v podstate hotový, že tam vlastne už boli podané ruky, že považujte za vybavené na proste 1000%. My do toho ideme, všetko v poriadku, nakupujte veci, my tam pošleme potom peniaze úplne bez problémov. Typek si nás narýchlo dal zavolať, že potrebuje sa s nami rýchlo stretnúť a povedal nám, že sa rozhodli, že do toho nejdú, lebo prišli na nejaké nejasnosti, ktoré vlastne ako nešpecifikoval, takže sme vlastne nevedeli o čom a dal nám úplne ako mafiánsku nabídku. On vedel, že nám brutálne tečie do bod, že my sme vlastne ako nemali šancu to dať a povedal nám, že chce majoritu firmy a dá nám za to 200 000 korún. 10 000 eur povedal, tuším, ale niečo takéto, že majoritu, celú firmu vám dám po 5%,
vy už ste na mizine, videl naše čísla, už nám padali takto, lenže on nevidel, že čo máme objednané a jak máme nastavené dropy. On sa hral chytrejší, než bol práve, že. Prostě to střelil od boku a zkusil. Skúsil Jaká byla nás upřímně vaše zatlačiť. reakce? Poslali Teď sme jsem ho- on. Poslali sme ho do piče. Pojďte na mě. Normálne sme ho poslali do prdele. Ja som myslel najskôr, že mi dal niekto kudlu ako do zád alebo do srdca. Som myslel, že si robí srandu. Chvíľku sme mysleli, že dostane nakladačku už v office. Ako fakt, Ja som si nebola miestami sranda. myslel, že fakt k tomu dojde, lebo to fakt nebola prdel. Bajme sa, že sme ako 3 mesiace na dennej báze riešili fakt intenzívne, exkluzívne s nimi, čiže nejednám s nikým iným. Mně se stalo úplně dost stejný. A ten človek... No. Soucítím, no. Takže sme ho poslali do prdele. Takto to vyriešim, idem bližšie, dík, sorry. Poslali sme ho do prdele. Stálo ho to následne miesto, lebo vlastne ten majiteľ toho fondu sa dozvedel o tejto situácii z mojej knihy. To ty vlastne asi ani nevieš. OK. Viem, stretol som. Za čo som spätne rád, lebo karma je zdarma. A my sme vlastne nevedeli, čo ideme robiť. A vlastne sme proste long story short, sme znova rozhodili siete tentokrát na trošku ľudí s lepšou karmou. Ja som sa dostal možnosť prezentovať na jednom ako investorskom dni pre angel investorov, kde sme si našli našich súčasných business partnerov, ktorí boli úplne mimo oboru, boli to proste finančníci, dá sa povedať. A ja to stále hovorím, že nehľadali sme smart money, ale sme ich našli. Práve v tom ohľade toho ekonomického, finančného rámca a podobné, tak vlastne nám pomohli vlastne tú firmu postaviť úplne inak. A práve, on je to ten paradox, vieš, že vlastne tie data, alebo to, že vlastne nerozhoduje Dian, že koľko tričiek vyrobíme, alebo koľko dizajnov z Mikin spraví budúci rok. To boli všetko, ja doteraz nechápem, ako tie prvé roky, tých prvých 7 rokov, nám to tak vychádzalo. Tak držela vás komunita. No ale a ale že to dokázal tak trafiť. Jasně. On vždycky, ja som tomu absolútne nerozumel. Že proste Tak ten vy jste tým... zároveň jako jediný udávali trend reálně. Si troufnu říct. Že v tu dobu si myslím, že tak skutečně bylo, že to, co vy jste nastolili, tak se snažili potom jít i ostatní. Je to dosť možné. No. Že za tých 13 rokov sme videli veľa brandov vzniknúť, aj zaniknúť. A samozrejme, ako o tom to je. No. Že ten začiatok je super, lebo máš prvé rok, dva, ešte taký ten polofame a to nadšenie, ale ono potom, keď shit hits the fan, keď to prestane byť sranda a prestane byť ten entuziasmus, tak len tých pár vlastne v tom vydrží. A to je tých pár, ktorí to možno doteraz robí, alebo ktorí v tom vydržali. Takže všetka čest všetkým, ktorí v tom sú doteraz. No. Takže tady investor, který zkusil nějaký move, ten se mu vymstil, přišel pak angel investor, který do toho ale vstoupil teda aktivně a vlastně vám pomohl i poskládat ten tým teda. Co byly takový ty první kroky, který řekl, hele, borci, děláte to skvěle, máte to super, ale tohle musíme udělat jinak. Co bylo první, co kritizoval takhle člověk z úplně jiného světa, z jiného sektoru? Vieš čo? Ja na prvú dobrú by som ti povedal vlastne to, že vlastne oni tam videli ako ten otáznik práve v tom, že si tam nemáš čo kúpiť, keď prídeš na shop. Že vlastne ten shop je v podstate stále vypredaný. A chápali vůbec jako tu pointu? Jo, samozrejme. Ale to je tá vec, o ktorej som ja predtým hovoril, že ty musíš byť schopný prísť na ten shop a kúpiť si aspoň kulich alebo triko, obyčajné basic. Takže to bola ako jedna z tých prvých vecí, že vlastne a ktorú sme my vedeli. My sme vlastne fakt, dovolím tvrdiť, že my sme vedeli, čo robíme. My sme vlastne v tej dobe odprezentovali nejaké veci, ktoré vlastne sa stali skoro dvojnásobné. Čiže vlastne ty, keď prezentuješ investorovi, tak vlastne ten Excel alebo ten PowerPoint znesie všetko, vieš. Ale keď som nedávno pozeral tie čísla a porovnal ich s realitou, to bolo v 2019, teraz je 2025, tak za tých x rokov sa tie veci stali a stali sa ešte niekoľkonásobne väčšie. Takže ako dovolím si tvrdiť, že vlastne aj z našej strany, že to bolo super, my sme si našli spôsob tomu, v čom si vieme navzájom pomôcť. Sú veci, do ktorých vlastne nikdy by nám vlastne nekecali alebo nejakým spôsobom nesnažili sa radiť, ale zároveň sú veci, ktorých si dáme poradiť veľmi radi. Takže nebyl tam nějaký moment, kdy by za tebou přišel, že hele, nechceš tam použít radši tuhle barvu? Ja mám dva okamihy, ktoré sa mi s nimi spájajú. Po prvom pol roku bol najdôležitejší a najzásadnejší jeden z nápadov cez ich konexie vlastne
sa k nám dostal náš nový finančný riaditeľ, ktorý bol zásadná postava, ktorý v podstate je z úplne iného sveta, než som ja. To bol úplne, to nie je Matrix, síce o rok, 2 starší než ja, ale už rodina. Akože není to ajťačik, proste jazdí na motorke, fakt cool týpek, ale proste úplne Matrix čísla, tabulky a ja proste len obrázky, vieš. A my, kým sme sa mali stretnúť, tak to ako bolo o strašnej tolerancii, teraz brutálne vychádzame, ale to bolo jedna z najzásadnejších vecí, ktoré oni personálne nám poradili. Ako do personálnych vecí, alebo takto, vždycky nám dôverovali a vedia, že vieme, čo robíme, že máme jasný fokus, kam smerujeme. A druhá najzásadnejšia vec, ktorá dosť ovplyvnila aj chod ďalších rokov, bolo tuším po prvom roku, keď sme ich mali, tak pred Vianocami, my sme nikdy nedávali sale. Proste ti ostali posledné XXL. Nikdy ste neměli? Ne, nikdy sme nerobili. To bolo také, že streetwearová brand nemôže predsa dať slevu. Lebo dáš slevu a zrazu už vyzerá, že sa nepredávaš. Jo. Ale my sme odkladali, ostali mi tam 3XXL alebo niečo takéto, tak som si ich stiahol zo shopu a nehal som si ich v sklade. A toto som robil, dajme tomu 2 roky posledné, už pred tým investormi, takže ti tam ostalo 12 triček z tohoto 5, tu 3 mikiny, úplný bordel, len tak som to mal v sklade. A oni hovoria, že chlapi, ale akože čísla nepustia a máš v sklade veci podľa mňa tak za 500,000, za 1 000 000, že však to tam daj so zľavou. A hovorím, so zľavou? Máš posledné kusy, skúste to. Zrazu sme dali prvú zľavu pred Vianocami, možno 5 rokov dozadu sa stal prvý sale, nejaký Black Friday fejkový sme si vymysleli a vtedy sme za deň urobili strašnú tržbu, my sme sa len tak s Týnom na seba pozreli, že to čo je? Že tam stačí zľaviť, dať posledné kusy a zrazu ti to nevadí osobne, lebo firma dostane prachy, ty môžeš znova vyrábať, môžeš byť viac kreatívny, nabere ti to viacej času, lebo môžeš viacej pracovať, môžeš odísť na dovolenku, vymysleť to tam. To sú proste také veci, ktoré ti uvoľňujú ruky a otvárajú priestor v hlave na kreativitu. Takže toto, keď sme zistili pred 5 rokmi, že vlastne sell není zlá vec. Ale to fakt sa bavíme o dobe, kedy akože, že teraz high fashion brandy bežne majú veci. No, všetci bežne, vždycky. 60% vecí na internete v Česku sa predá v zlave. To je úplný úlet, brutálne číslo. Takže vlastne to je ako vec, že tie zľavy sú vlastne super nástroj a vlastne samozrejme už teraz sa im nebráni nikto. Ale ja mám ešte jeden vtipný moment, keď sa ty pýtala tie barvy a vlastne Dian spovedal toho nášho finančného riaditeľa. Tak ja si pamätám jeden taký moment, čo mám v hlave, keď Láďa prišiel a že už nikdy nebudeme delať nic hnedé barvy. Nikdy. A teraz si mal vidieť tu do dole. Čo povedal? Nikdy hnedá neexistuje v tejto firme. Rok a pol alebo 2 bol jeden flop a hnedka záver, jo? Ne, jemu sa to proste z tých dát, on si spravil data historicky a vedel, že proste hnedá farba. Ale samozrejme, my sme na to mali vysvetlenie. V zlom čase vydané, nesadlo si to s tým releaseom na zlom produkte, blablabla, zle odfotené alebo niečo. Ale vlastne, že to bol presne takéto, že either or, že vlastne tu bol Dian a tu bol Láďa. Ja som bol niekde v strede a snažil som sa vlastne ten bridge nachádzať a naladiť ich ako keby, aby rozprávali podobným jazykom. A dovolím si tvrdiť, že vlastne presne o tom, že... Nevyrábame už hnedu. Nevyrábame hnedu. Tam stála jedna mikina rok a pol a potom som hneď na to ešte vyrobil nejaké tričko hnedé. V nejaké colorway sme išli a ja som tam poslal hnedu a on na mňa kúkol, že fakt hnedu si dal? A posledná sa vypredala hneda. Odtedy, jak sa posledná vypredala, OK, serem na hnedu. A teraz niekde je zakomponovaná v nejakej inom odtieni, ale ako... Ale je to brutál. Ale je to smart, ako... Vidíš dáta, vieš, že proste táto farba sa v Čechách nepredáva. OK, možno ju predáva Carhartt, lebo to má vo svojej farebnej línii. Tak OK, tak sa to kúpuje, alebo Dickies, alebo niekto z týchto. Ale proste nejdem sa hrať na nich a proste viem, že to nefunguje, tak prečo by som mal si ja ukájať ego, že idem vyrábať hnedé veci, keď sa nepredávajú. Prostě tak je potřeba se odosobnit od té věci, že? Že kdybyste miloval hnědou a chtěli jít pro sebe a mít ji tam, tak ti asi nerozmluví nikdo. No a druhá vec je, že aj tá druhá strana sa musí odosobniť, pretože zase sú niektoré rozhodnutia, keď Dian povie, že to tak bude, tak vlastne ja som na jeho strane. Lebo viem, že chápe, prečo to robí, prečo túto bundu za XY ktorá nedáva vôbec zmysel ako profitovo, tak ideme predávať, lebo s ňou chceme niečo iné dosiahnuť. A je strašne super, že vlastne tiež aj
že vlastne sme si dokázali nájsť tú cestu medzi tým biznisom a že OK, že niektoré veci sú investícia alebo marketing. Niekedy je to o tom marketingu, že proste potrebuješ mať tú brutálne vyšperkovanú vec, na ktorej stráviš veľa energie, stojí ťa veľa, ale zároveň na nej často ten brand je videný a je to ten ikonický produkt. Takže i keď ťa neživí. Taky si myslím, že vlastně velkou roli, vlastně dá se říct, že to začalo tady prostě spotem věšení kšiltovek, tak vy jste hodně známí tím, že jste často fotili lookbooky, spojovali jste se třeba s Queensem, že jo, fotili jste společný kampaně a tak dále. Tak jak moc tohle hrálo velkou roli v tom budování taky toho vlastně klienta, aby se zamiloval? Protože tam je ten náklad, že jo, vlastně vytvářet to kolem ještě, ty vlastně musíš to vyrobit, musíš to umístit a musíš to promovat. A dělat kolem toho focení, natáčení, to je dost nákladná věc. U nás to bolo hodne o tom, že my sme ako od začiatku nešli takouto klasickou, čo je stále divné, keď niekomu poviem, že vlastne my sme v živote za 13 rokov brandu nemali so žiadnym influencerom žiadnu zmluvu. Nikdy. 13 rokov vlastne všetky veci doteraz vždy fungovali vlastne na nejakej našej ľudskej dohode, na nejakej akože friendly báze. My sme išli tou cestou family, nešli sme po tých najväčších menách, išli sme po tých ľuďoch, ktorí nám boli nejak sympatickí alebo blízki tou cestou, ktorú robia. A často sa z nich tí influenceri stali. Čiže najkrajší príklad je asi David Lu, ktorého sme supportli v úplnom začiatku a vlastne je z neho David Lu. A že máme tie cesty s tými ľuďmi proste podobné. To sú šéf-kuchári, to nie sú len športovci, to sú proste ľudia, s ktorými my sme robili dávno predtým, než boli tie osobnosti, ktoré majú teraz akože stovky tisíc alebo proste tisícky followerov. Takže to je veľmi dôležité, hovoríš správne, že s kým sa spojíš, na kom si videný, tak to je pre brand podľa mňa akože veľmi zásadné, veľmi dôležité. A zároveň vlastne tie nejaké spolupráce, tie kolabá, tak u nás to bolo ešte zložitejšie tým, že nie každý si môže dovoliť kolabo so značkou s názvom Live is Porno. A to tiež už sme ako niekoľkokrát o tom hovorili, že vlastne na našom názve, nie brande, nie v vizuále, nie návrhoch, na názve značky stroskotalo niekoľko ako fakt zásadných svetových koláb. Já jsem byl asi tak u 3 z nich, jakože v tom, jako v těch se tam radil ten tým a já jsem tam byl zamek a říkali, tak co uděláme tenhle rok a byla tohle, tak můžeme udělat kolaboraci tady s Life is Porno. A tamhle Francie to zakázala, tamhle něco, že název. Vlastně brutální překážka pro korporáty, což je vlastně, dá se říct, omezující, ale ve výsledku nevyhodnotíte to teďka zpětně jakože vlastně pozitivně, že jste do těch spoluprací nešli s nima? Neviem. Nevzali by to těžko říct. Mať svetovú tenisku s Adidasom asi, nepoviem ti, že super, že sa to nestalo. A tam by to také neprošlo. Tam to neprešlo. U Adidasu to nebyl. Vo finálnej fáze vlastne len všetko ako bolo ako dohodnuté a finálna fáza vlastne legal department Adidasu. Reebok vlastne to isté, tam bol ešte trošku problém v tom, že vlastne v tej dobe, keď sme my už mali rozjednané kolabo, to bolo ešte trojkolabo s Foodshopom, takže Foodshop, Live is Porno, Reebok, tak vlastne Adidas sa rozhodol predať Reebok, takže všetky kolabs boli stopnuté a niektorých pár ďalších, ktoré si ako aj ty naznačil. A ja si myslím, že ťažko povedať, ako nám sa tie veci dejú. Našťastie fakt zaklopem, že nám nikdy na tom, že to nebol náš biznis model. Mať kolabo, na ktorom ako zarobíš peniaze a proste to všetko sú len nejaké rozšírenia tej cieľovky niekde ďalej. Bereme to ako nejakú súčasť tej cesty a keď to nevíde, tak to nemá výjsť. Z nejakého dôvodu sa to stalo. Ale padalo tak dlouho, až jste se naštvali a udělali vlastní tenisky, který teďka mají extrémní úspěch. Ne? Jakože vidím je dost, vidím je často v ulicích. Jak dlouho trvala ta cesta udělat si tenisku vlastní? Myslím, že 3 roky. No. Fakt? Asi jo, no. Akože testovať tých výrobcov bol celkom prúser, lebo to páliš peniaze, tam pošleš na vzorku 400, tam 500 a proste ti chodia oblúdky a musíš z toho vymysleť niekoho, komu budeš dôverovať a tomu, čo dôveruješ, tak ti potom aj tak zdvihne cenu, alebo ti to posunie, alebo nejaký fuck up urobí. Zapeklité, ale našťastie sa predávajú, našťastie sú sold out, alebo teraz sú tam ešte nejaké posledné veľké veľkosti, ale ako náročné, neviem, či by som niekomu odporúčal ísť do tenisky, akože...
Kolik samplů vám mohlo projít v rukách? Tam sú také vtipné, to asi stovky nie, lebo nie, už len, to určite nie, to len, už len, 10. aby si sa dostal do fázy toho samplovania je vlastne zložité, lebo proste tí väčší výrobcovia s tebou nebudú jednať, oni proste robia pre Zaru alebo pre nejaké veľké brandy stovky tisíc kusov za hodinu, nie ako aby sa s tebou bavili o pár kusoch. Takže to je ako jedna vec, ale tam bol, ja si pamätám jeden paradox, keď sme vyvíjali ako prvé boty, že my sme, myslím, že troch už takých predvybratých výrobcov, ktorí sme vedeli, že sú schopní toho vyrobiť, že proste aj tie počty, aj ceny a tak. A my sme to začali s tromi, myslím, že súčasne vzorovať. A si pamätám, že jeden z nich bol Portugalsko a v dobe, kedy my sme vydávali tie prvé sneakers po asi roku a pol, tak nám prišla prvá vzorka od tých Portugalcov. Takže to sú ako fakt také veci proste, že keby sadíš všetko na tú jednu kartu, tak asi to úplne nedáš a tenisky sú fakt ako prostý produkt na toto. Ťažký. Dokým nemáš fakt istú tú distribúciu, ten distribučný model, že vieš, akým spôsobom sa tých stoviek tenisek zbavíš, tak je to fakt ťažký produkt. Z hľadiska aj size rangeu, trafiť presne veľkosti. Tak robiť to ideálne s niekým, kto v tom chodí. A teďka ale po téhle asi zkušenosti už máte, dá se říct, hotovo a dá se to vlastně aplikovat opakovaně. Akorát jste se museli prošlápnout prostě delší cestu. Nebo pořád narážíte s tou výrobou, že když děláte, protože teďka vyšla vlastně nová silueta. Bylo to znova takový pain, nebo už to bylo lepší? Už nie, už keď máš toho výrobcu, už keď máš toho výrobcu, tak už tá druhá bota sa ti robí ľahšie, lebo už máš nejakú referenciu a už len buduješ to na nej. Takže my vlastne každým tým modelom sme sa snažili ho vychytať a zlepšiť tam podrážku, tam lining a toho, takže už potom je to o niečo jednoduchšie, ale vedia prekvapiť výrobcov, ja nebudem klamať. Yes. No, mně přijde, že to extrémně pomohlo, že vlastně to byla taková jedna z mála věcí, co tam ještě chyběla, a že to jako pomohlo ještě značku vyzdvihnout úplně na jako novou úroveň, že teď je to jako komplexní. To je můj osobní dojem, který jsem z toho měl, když jsem viděl ten první release, jsem si říkal, tak to už je fakt jakože top. Nice. Víš, a teď mě těšilo, že byly další, mám jedny na nohách, shodou okolností, který jsem nebral jakože záměrně, prostě nosím furt. Takže mě to do toho hezky zapadalo. No během vlastně potom i budování značky se děla spousta dalších projektů. Forbidden Taste, vždycky jste si zakládali na nějaký lokaci Forbidden Spot a podobně, zároveň Rumpel Crew a podobně. Je tam cílem budovat těch komunit víc nebo poskytnout jedné komunitě víc věcí? Mě to jako zajímalo osobně, protože jsou to dost často odlišné věci pro úplně i jinou cílovou skupinu. Když to mám třeba konkrétně ten Forbidden Taste, začneme u tohohle. Forbidden Taste bol zase proste, ja som nadšenec, keď proste niečo nadchne, tak ja sa do toho viem ako extrémne zahlbiť a ísť a ja som strašne dobrý v tom, hlavne v tom úvode toho projektu, že proste nakopnem všetkých, do toho namočím a tá energia hlavne akože že viem tie veci ako keby relatívne rýchlo posunúť hneď na tom začiatku. A Forbidden Taste bol vlastne hobby projekt. My sme sa s Ivon, s mojou ženou, presťahovali do Prahy vlastne 2012 a my sme už predtým cestovali za jedlom hodne a v tej Prahe sme začali ako skúšať rôzne veci a povedali sme si, že vlastne super, ale reštaurácie sú nuda. Že vlastne stále vieš, čo dostaneš. No a my sme si vtedy vymysleli projekt ako pop-up reštaurácie. Bavíme sa o roku 2013, kedy slovo pop-up my sme museli edukovať vlastne, že čo znamená pop-up, že vlastne pop-upy neboli vôbec bežné, že vlastne to boli ako sa na nás vždycky pozerali a tak, ale bolo to tým pádom aj trošku zaujímavé pre tie médiá. No a to gastro bolo, išlo to úplne separátne od brandu, vôbec to nijak nebolo spájané s Live is Porno navonok. Ani nebolo cieľom. Iba mnou, nikdy to nebol cieľ. A my sme vlastne aj v prvých rokoch Live is Porno neboli moc videní ako s Dianou, že vlastne my sme sa fakt, tým, že sme si správovali tie social sami, tak sme vlastne nemali čas na svoje, takže vlastne ako my sme v podstate ako vôbec nešli nejaké akože naše vlastné kanály alebo niečo, že vlastne ja som sem tam prednášal alebo na nejaké marketingové veci, prednášky, workshopy a tak, ale nebolo to také, že idem si budovať akože personal brand, lebo je to ako CEO brandu by som to mal robiť. Tiež to bolo ako veľmi mne prirodzené, lebo ma to bavilo.
A ten Forbidden Taste proste on si tiež našiel tú svoju cestu, že vlastne ty z toho projektu pre 30 hostí na tajnom mieste, ľudia nevedeli, kam idú a čo budú večerať a proste dostali len SMS-ku, museli prísť na konkrétne miesto. Bolo to celá fakt hra, bolo to psycho. A teraz, keď sa spätne na to pozerám. A z toho sa stal vlastne tiež seriózny biznis, pretože tí naši hostia tak chceli, že ja to chcem spraviť pre svojich klientov alebo pre svojich zákazníkov, pre značky. Začali sme robiť so super značkami a robili sme fakt ako desiatky eventov ročne. Takže tiež to bolo, vlastne z hobby projektu sa stal vlastne regulérny biznis. Ale tam tiež to bolo strašne super, lebo my sme nešli na začiatok po tých najznámejších šéf-kuchárov v tej dobe. My sme išli po tých súšéfoch, po tých proste, ktorí boli ako tie pravé ruky tých známych šéf-kuchárov. A vlastne tí súšéfi, to je ten Přemek Forej, to je tá Kamu, ktorý vlastne vtedy ešte nebol Přemek, nebol Přemkom. Že vlastne, že tí up and coming šéf, že sme strašne s nimi spolupracovali a tiež sme si tú cestu prechádzali spoločne a rástli spolu. A myslím si, že to je vlastne, to sú tiež naše... Potom sa to začalo prepájať dosť brandom, trošku viac, keď sme vlastne mali Forbidden Spot veľký a tam veľa tých eventov sa odohrávalo. Takže už to bol priestor Live is Porno, v ktorom sa dejú Forbidden Taste eventy a tam bolo vlastne, myslím, že prvé také ako vážnejšie spojenie zástery napríklad. Dian nám robieval vlastne pre našich čašníkov a šéf-kuchárov, tak nám robieval ako handmade zástery. No a vlastne zástery sa stali jeden z našich tiež najikonickejších, dá sa povedať, produktov, alebo na takých flagshipových, že keď prídeš ako podľa toho spoznáš, že dobrú kúlovú kaviareň alebo bar, že proste tí barmani tam majú tie naše zástery, alebo barbry, alebo tatéry. Takže tiež sú to také veci, ako sa to prepájalo, ale nebol to zámer úprimne. Forbidden Spot je trošku iná téma. Ten zámer bol, my sme vlastne hneď, miestnosť, ktorá bola veľká asi ako toto, takže nejakých 25 metrov štvorcových, tak už ten sme nazvali Forbidden Spot. Tam si ľudia mohli prísť vyzvednúť svoju objednávku, to bolo hore na Bubenskej, proste bežný ako mini office. A potom sme ho presunuli Bolo vedle studia Nobodyho? Tehdy? To ešte nie, ani zďaleka. Ešte ani zďaleka. Na Starý Bubenský, nebolo to tam? Na Starej Bubenskej, ale... potom bol ten veľký space. Toto bolo úplne na začiatku, že si musel vojsť dovnútra a na treťom poschodí jeden z kancelárií. Okay. Potom sme sa presunuli na prízemie, mali sme 100 metrov štvorcových, tiež ako za tou vrátnicou. A odtiaľ sme sa presunuli do toho veľkého Forbidden Spotu, ktorý mal 1400 metrov štvorcových. Takže zo 120 na 1400 a tam vlastne mal Nobody hore štúdio a tam sme mali ateliéry, mali sme tam veľký ako vlastne coworking space, galériu a tak. No ale ten Forbidden Spot jeho cieľom bolo vlastne mať space toho brandu, že to je ako keby ten priestor toho brandu. Ale inak neviem, v ostatných tých projektoch všetko to tak išlo skôr. Nás to bavilo, tak proste tak ako Dian si paralelne ide svoju artovú cestu a maluje, robí obrazy a tak vlastne ono to je prespojené s brandom, ale nie priamo. Jasně. Takže nebyl tam nikdy takový ten záměr jako budovat si těch komunit víc a protože já tak třeba dělám rád, že vlastně vytvořím těch platform víc a pak je propojuju, tak mě zajímalo, jestli v tomhletom tam byl nějaký záměr někde jinde ještě, nebo to bylo fakt čistě zábava a chuť. Možno dokonca aj vyhýbali. Okay. Dokonca sa tomu až bránili, že vlastne aby to Forbidden Taste biznisu vlastne neublížilo, lebo často to bol business to business, aby to napríklad neublížilo, že vlastne, že je ten brand veľký alebo korporát, pre ktorý robíme, lebo tam sme robili fakt pre rôzne brandy a firmy, že fakt vyslovene, ako, keď nad tým tak rozmýšľam, nikdy som sa nad tým nezamyslel, že často mám pocit, že skôr sme to ako nechávali práve naopak, že sme na to nechceli moc upozorňovať. Jsme se trochu otřeli v začátcích o konkurenci. Mě to zajímá osobně taky, protože jsme měli vlastně v shodou okolností včera launch nového projektu Community, to, co vlastně teďka sledujete. A měli jsme tam takový náraz o konkurenci vlastně, která samozřejmě před komunitou tady byla. Takovou trošku, asi to bylo hodně v emocích a nechci to asi zbytečně rozpitvávat, nemyslím to ani jako proti ním nebo tak, já to vlastně chápu. Ale zajímá mě vaše konkurence, jestli vám třeba dělali nějak zle přímo ostatní brandy. U nás je to strašne zložité, že vlastne ja v podstate mňa, keď sa spýtal, že kto je ako naša konkurencia, tak ja vlastne ti ani neviem ani doteraz úplne odpovedať, že ako samozrejme sú nejaké local brands, ktoré by sa dali, ale nemyslím to nejak arogantne, myslím to fakt ako, že my sme si od začiatku hľadali to svoje.
Že vy jste si vlastně vychovali, že jo, dá se říct, tu konkurenci. Že oni tak nějak rostli i díky vám, nebo že se inspiroval za začátku a pak jak okoukáš řemeslo, tak začneš tvořit sám. Tak potom třeba z těch jako ještě nových brandů se někdo nesnažil nějak zaškodit. Je to strašne, práve naopak. Na to skôr bavilo, mňa to tešilo. Napríklad, keď si Kubo Vážan zakladal značku Juno, tak som to nebral ako konkurenciu, ale skôr inšpiráciu, že a ma to bavilo, lebo je to môj kamarát a tešilo ma, že niekto sa do toho pustil. On keď mi to prvýkrát povedal, keď my sme sa stretli v New Yorku, keď som mal mural a mi povedal, že si chce založiť značku skateboarding. Come on, poď do toho. Viem, že ty máš dobré dizajny a máš dizajn zmaknutý, poď to robiť a skôr podporím tých ľudí, ktorí sa do niečoho púšťajú, že by som někomu... To je jako ideální řešení podle mě, ono ve výsledku, proč chceš jít proti jako mladým, kteří se snaží něco dělat naopak a ukazuje to i ta hudební scéna, že když s mladou generací držíš ten krok, i když jsou to úplně že jako začínající interpreti, tak naopak o to víc tě to vyzdvihne zase mezi tu jejich cílovou skupinu, že? Pozri, my sme vlastne od začiatku, my sme chceli byť platforma pre umelcov. A že vlastne sme sa snažili združovať umelcov a konečne posledné roky sa nám tou platformou darí byť viac. To znamená, že často práve Dian prizve niekoho do kolaba, mladých Vortex napríklad, a proste, ktorí to drtia, ktorí sa snažia. Boli sme teraz súčasťou toho pop-up eventu pre mladé fashion brandy, bolo tam asi 70 brandov. A to, co bylo v hale 25. Presne tak. Jak sa to menuje? Recover Culture? Presne tak. A práve naopak, že si medzi tými ľuďmi, ktorí sú v podstate o 2 generácie pomaly mladší a často fakt ti hovoria situácie, že proste jeden z týchto mladých brandov a dosť nádejných, tak mi povedal, že si založil ten brand potom, ako dočítal moju knihu. Ďalší ti povie, že proste videl moju prednášku, momentálne dosť rešpektovaný módny návrhár, tak povie, mi vyťahne situáciu, že bol na mojej prednáške, že tam prišiel so skateom ako mladý 13-ročný spratek a proste to sú ako neskutočné veci a teraz je to proste Tobias Equipment, čo je ako mega rešpektovaný človek, ktorého ja sám ako extrémne rešpektujem. Takže to sú také tie veci práve naopak, že nikdy sme to nebrali ako že by sme ako to brali, že konkurencia nám vzniká, ty vole, že si niekto si ukrojí vôbec. Naopak, keď je to obojstranne dobré, že vidíme, že to dáva zmysel, že ten človek maká, tak nám nevadí vlastne tú platformu s ním zdieľať, alebo s ňou. A práve posledné roky som strašne, ja osobne rád za to, že sa nám darí o niečo viacej robiť tie kolabá vlastne s návrhármi, dizajnérmi, alebo tak, že není toho veľa, ale je to také, že vždycky to musí byť ten win-win, že to musí niečo dávať aj tomu druhému, čiže my mu dáme možno tú platformu a on zase tomu dáva ten freshness. Ja určite, ja ako s tímhletím úplne maximálne souzním, také se snažím spíš lidem dávat platformu. Ostatně i v rap a podobně bylo vždycky jako místa, kde jsem se snažil podpořit ty mladý lidi, takže i Together je celý vlastně o tom jenom, takže já to absolutně beru, jenom mě to právě napadlo skrze tu storku, co se nám stalo nedávno. Jestli takových lidí nebylo víc, tak jenom ať ještě tohleto... My sme ti tam tuším aj niekoho posielali, takže niekto nám už písal na investorov alebo takto, tak alebo že jak sa napojiť na nejakých ľudí. Na Together. No, nice. Tak sme tam posielali mladých, čo sa snažia posunúť brand niekam. Ale bez affiliate linku. Tak my tam máme teďka vlastně přes léto, se nás napojili různí investoři a fondy a my vlastně ty uživatele propojujeme, takže když má někdo fakt projekt, který dává hlavu a patu, tak máme další tady 3 nějaký místa, kam my můžeme jako doporučit a oni se jdou vybojovat své peníze na projekt, takže ten Together se tak jako podařilo tímhle směrem hodit, to je super, no. Máme dětský brand na predej, keby někdo chcel mať. Na prodej máme spíš jako, že zainvestovat, ať někdo je ten CEO a dělá to. Na prodej zatím ne, ale... Jak to? Rozhodli sme sa vlastne, my máme ešte aj detský brand a ten sme sa teraz čerstvo rozhodli ukončiť vlastne, tak to bol skôr taký nevydarený joke. No jasně. A co taky zase nedávalo smysl, že jste se spíš rozhodli, že půjdete tím jedním směrem prostě. 100% fokus. Jo. Veľmi skrátene áno. No. Yes. Veľmi skrátene áno. Proste ten biznis bol ťažší, než sme si mysleli. 3 roky sme ho nedokázali kreknúť tak, ako sme si mysleli. Z rôznych dôvodov, tam ako to je tých dôvodov. Není to jeden veľký dôvod, ale veľa malých. A
ten detský clothing je vlastne ešte špecifický v tom, ty keď si kúpiš mikinu, tak teoreticky môže nosiť 5 rokov, 10 rokov. Dieťa ju môže nosiť chvíľu v podstate a s hodne väčším tým destroy efektom než ty. A plus nehovoriac o tom, že vlastne konkuruje všetkým možným Zara Kids, H&M Kids a podobne, kde nemá šancu konkurovať. Takže. Ale tak zase vyroste vám cílovka z Life is Porno, s dětma přijdou do značky, nebo to byla asi možná takové myšlenka. To bol ako jeden z tých vecí, bol, že vlastne my sme dostávali non-stop hodne často od ľudí, ktorým sa už narodili deti a že proste, že kedy spravíme detské veci a to bol jeden z tých impulzov, že budeme spraviť kolabo a vlastne jedna z možností bola vstúpiť ako do existujúceho brandu. No. Ale človek sa učí. No jasně. A jaká vlastně debata předcházela tomu, že jste si řekli, hele, jako nedává to smysl dělat těch víc věcí najednou. Co bylo tam, že jste řekli, ale jdem dělat fakt pořád jednu věc a tohle musíme říznout. Že to je těžký. Strašne ťažké. Je to ťažké aj jednak ako na ego, pretože človek ako na niečo buduje niečo verejne v podstate a proste povedať, že toto nevyšlo, tak a ideme ďalej a byť schopný to spraviť. Aspoň pre mňa osobne to bolo ako celkom zaujímavá ako lekcia. A tých momentov bolo tiež niekoľko a my sme si dali nejaký ako benchmark, že ak sa stane toto, tak bohužiaľ musíme to stopnúť. Ale asi za mňa ako taká vec, že ty si to krásne to jednou vetou na začiatku zhrnul, že vlastne my sme si uvedomili, že 3 roky sa snažíme hrať hru, kde sa nám nedarí ani len remizovať a venujeme jej strašne veľa energie versus tá energia uchádza tam, kde vyhrávame. Takže vlastne poďme späť a tým, že keď sa ti tie veci nedaria, tak o to väčšia je tá frustrácia, o to viac je ten tým znechutený. Čiže ty máš brand, ty máš Life is Porno, na ktorému sa darí a na ktorom ten tým maká, ale zároveň tam má tú jednu ako vec, ktorá mu nevyšla tomu človeku v tom týme a vlastne je tým frustrovaný a znechutený a ťahá ho to ďalej vlastne aj v celom tom. Takže ako veľmi skrátene asi takto, ale pre mňa osobne to bola veľká lekcia. Ale tohle není všechno. Celý 3hodinový podcast najdeš už teď na naší komunitě. Tam je ešte stále tá možnosť toho exitu. Naopak ten investor nebol takový, že hele, ešte borci, ako počkejte. Môžeš to skúšať ďalšie 2 roky a pošleš tam XY míčov a už si povieš. V čem má větší potenciál vlastně podnikat spolu a ne solo? Ako náhle by som zakladal akýkoľvek biznis, tak sa snažím vždycky do neho zapojiť ľudí, ktorí sú v tej nejakej oblasti lepší než ja. A ľudia často... biznesem bydlet spolu. Já jsem to tak udělal, já jsem s Pedrem bydlel 8 let, takže jakoby funguje to. Okay. Zatím. Jasné, ideme sa ťahať percentami a ideme po sebou dávať právnikov. Máte spolu smlouvu? On vždycky proste, to, čo ťa trápi a zabera ti najviac energie, to prestane robiť. Fokusuj sa len na to, v čom si dobrý. Jak sa hajrou lidi do takovéhle značky? My nevidíme tých desiatky miliónov iných ľudí, ktorí sú totálne na mizine a prišli o úplne všetko, lebo proste ten človek zbohatol. Takže ako hľadať work-life balance predtým, než vlastne work začne, tak je proste blbosť. Trochu mě to děsí upřímně. Alebo ideš scrollovať Instagram. Tak buď na tom Instagrame a sleduj tam ľudí, ktorí sú v tom, odfollowuj všetkých ostatných a sleduj len tých, ktorými by sa chcel stať.